výrazy sa o ňom hovorí v tých najhorších farbách a toto sa samozrejme naschvál vymazáva. Žiaľ, časť slovenských historikov, respektíve žurnalistov, má selektívny prístup k dejinám. Chcú vám nanútiť svoj názor a preto vám ponúkajú len jednu farbu. Je to veľmi taká farbistá osobnosť, aj by som povedal žiaľ kontroverzná, ale tá kontroverzia pochádza najmä z toho, že málo sa o nej vie. Ako náhle naše osobnosti slovenské poznáme podrobnejšie, respektíve detailne, už tie veci, ktoré niekedy v médiách vychádzajú ako negatívne, dostávajú úplne iný raz. V inom svetle sa môžu ukázať, pretože v kontexte danej doby Hlinka samozrejme pôsobí ináč, ako by pôsobil dnes. Čiže niektoré denníky mienkotvorného očierňujú, ale je to marná snaha, pretože jeden z najvyšších už sa síce neudeľuje, lebo máme dosť 31 rokov, ale ešte jeden z najvyšších štátnych vyznamenaní bol Rad Andreja Hlinku za zásluhy vzniku Slovenskú republiku. Naposledy to dostal Michal Kováč starší od bývalej prezidentky Čaputovej ako in memoriam. A zároveň, možno si pamätáte, do roku 2009 bol aj na tisícke vyobrazený Andrej Hlinka. Doteraz je v niektorých už len takých úzkých kruhoch predmetom kultu a uctievania, ale k tomu sa dostaneme. Čo sa týka tých jeho najzákladnejších životopisných údajov... Hlasnejšie? Dobre. Vy ste pán profesor Vozlík, že? Ste ma učili, ale to už je 22 rokov. No, tak hlasnejšie. Hlinka pochádzal z rodiny plotnického faktora Andreja Sidora. Andrej Sidor sa oženil s Máriou Záhorcovou a začal používať priezvisko Hlinka. Z tohoto manželstva sa narodili 4 deti. Juraj, Katarína, Mária a Anna. Keď Andrej Hlinka ako 34-ročný ovdovel a po roku sa druhý raz oženil s Máriou Šulikovou, tak z druhého manželstva sa narodilo ďalších 5 detí, a teda Zuzana, Ján, nami sledovaný Andrej Hlinka, mladší tentokrát, Jozef a Štefan. Andrej Hlinka získal základné vzdelanie v rodisku. Vďaka svojmu nadaniu a podpore učiteľa Jana Holdoša sa dostal na piaristické gymnázium v Ružomberku a študoval tam v rokoch 1877 až 1880. V Ružomberku sa pod vplyvom profesora Karola Krčmeryho národne uvedomil. Súčasne v ňom dozrelo aj rozhodnutie stať sa rímskokatolíckym kňazom. S týmto predsavzatím odišiel na vyššie gymnázium do Levoče, ktoré absolvoval v rokoch 1881 až 1883. Teraz samozrejme treba si povedať aj to, že historici dnes, všimnite si takú nemilú vec na Slovensku, venujú veľkú pozornosť osmičkovým výročiam. Keď si pamätáte, nedávno rok 2018, veľmi sa zvýrazňovala storočnica vzniku spoločného štátu, tá sa pripomínalo často. A nedá sa ubrániť dojmu, že na dve slovenské osmičky v jednom roku sa naschvál zabudlo. Bolo to samozrejme výročie prijatia autonómie, ale aj vlastne kvôli tomu sa to vynechávalo, že sa o ňu zaslúžil najmä Andrej Hlinka, čo je prejav nevďaku voči otcovi národa. Pretože autonómia Slovenska bola vyústením jeho najväčšieho politického úsilia, povedal by som celoživotného. Jej prijatie, zároveň výročie Hlinkovej smrti, pripadá na rok 38, ale ako som spomínal, obchádzalo sa to len veľmi úzko, sa to mohlo povedať. Už nehovoriac o tom, teraz len trošku odbočím, dnes je výročie začiatku jedného z najväčších súdnych procesov v dejinách Slovenska. Je to proces vedený proti doktorovi Tisovi, Ďurčanskému a Šaňovi Makovi. A len vôbec toto spomenúť už dneska znamená pomaly v historickej obci známky odvahy. Ja si neviem predstaviť, že by takto macorsky ku vlastným dejinám pristupovali iné národy, ale ako vidíte, aj toto je možné na dnešnom Slovensku. Späť k Andrejovi Hlinkovi, to bola taká odbočka. Andrej Hlinka sa narodil 27. septembra 1864 v chudobnej rodine v obci Černova.
Vlastne aj toto podujatie malo byť ešte v septembri, ale nejak nám tie časové možnosti nedovolili a hovoríme, aj celé toto naše podujatie je venované výročiu narodenia, aj keďže toho roku bolo okrúhle. Obec Černova neskôr vošla do dejín kvôli krvavej posviacke kostola z 27. októbra 1907. Hlinka, ako vieme, bol nadaným žiakom. Po štúdiu na Ružomberskom gymnáziu pokračoval v teológii na Spišskej kapitule. V roku 1889 bol vysvetený za kňaza. Žiaľ, jeho primície prebehli bez mamky, ktorá nedávno pred primíciami, teda krátko pred primíciami, zomrela. Bol to národne uvedomelý muž a snažil sa povznieť slovenský národ zakladaním spolkov striezlivosti, či inak v rámci kultúrno-osvetovej činnosti pozdvihoval národné povedomie Slovákov. V časoch Uhorska ho politicky nadchla Uhorská ľudová strana, znamenali NEPA, pretože jeden z jej bodov programu rátal s riešením národnostnej otázky v Uhorsku. V roku 1905 sa Hlinka stáva farárom v Ružomberku a zakladá vlastný politický subjekt, a teda Slovenskú ľudovú stranu. Hlinková politická činnosť pred prvou svetovou vojnou bola pomerne silná. Zaklada to preto, lebo NEPA už od tej podpory pre slovanské národy v monarchii upustil, tak Hlinka založil si vlastnú slovenskú, zatiaľ sa volá Slovenská ľudová strana. Prečo došlo k premenovaniu? Do toho neskôr dojdeme. Hlinkovo úsilie o oslobodenie Slovákov spod Uhorska sa nakoniec úspešne završilo, hoci mal žiaľ tá jeho činnosť politická ho stála aj väzenie, ale aj cirkevnú suspenziu. Tu jasne vidíte, že cirkev a politika niekedy boli spojené nádoby. Dnes je to nemysliteľné. Keď vás tieto otázky zaujímajú, tak práve v súbornom diele o životopise doktora Tisa profesor Ďurica nedávno zosnulý. Má tam jednu kapitolu o politickom klerikalizme, kde jasne vysvetľuje, prečo tak do roku 1945 boli kňazi hybnou silou politiky, a nielen na Slovensku. Zoberte si napríklad Uhorský parlament. Tam možno 3/4 tvorili kňazi. Bolo to hlavne kvôli tomu, že to boli nositelia vzdelania, mali fakulty, hej. Samozrejme, navzájom sa každé jedno remeslo potrebuje, každý človek bol platný, ale nemohli plotníci a drotári byť súčasťou Uhorského parlamentu, hej. To by teda asi nedopadlo dobre. Tak hlavne to boli nositelia vzdelania, v tomto prípade najmä kňazi. Jedna zo svojich najznámejších vied Hlinka predniesol tesne pred podpisom tzv. Martinskej deklarácie a tá znela: tisícročné manželstvo s Maďarmi sa nevydarilo, musíme sa rozísť. Takže boli to prorocké slova a naozaj po Martinskej deklarácii a po vzniku Československej republiky Hlinka frontálne prechádza do zápasu o slovenskú autonómiu. Ešte predtým, 31. mája 1918, bola podpísaná Pittsburghská dohoda. Tá zaručovala Slovákom autonómne postavenie v budúcej spoločnej republike. Slovenskí národovci sa potešili, že sa nášmu národu konečne dostane slobodného rozvoja po všetkých stránkach. Žiaľ, po vzniku Československej republiky sa na tieto sľuby zabudlo. Slováci sa mali včleniť do tzv. Československého národa. Tu však treba rozlišovať pojmy národ politický a národ etnický. Česi to robili mazane, oni to vedia dobre, v tom zmysle, aby prečíslili Nemcov, lebo druhá najsilnejšia národnosť Československej republiky bola nemecká. A Masaryk s Benešom argumentovali tým, že ak by Slováci dostali autonómiu, už by ju chceli sudeckí Nemci, čo by znamenalo zase návrat ku Rakúsku. Čiže toto oni nechceli riskovať, ale potom zase je otázka, prečo Masaryk podpísal Pittsburghskú dohodu. A hneď po návrate do vlasti ju vyhlásil za neplatnú, lebo bola podpísaná za morom. Potom, keď už Slováci mali originál v ruke, tak svoj podpis odvolal a rôzne také výhovorky používal. Takže asi toľko k tomu. No, nemožno povedať, že by ten útlak uhorský bol totožný s českým, pretože v Československej republike Slováci dozreli ako národ, obrodili sa viac teda a stali sa moderným európskym národom. Bola obnovená Matica Slovenská.
Slovenčina sa stala úradným jazykom, trošku s problémami, mám ešte informácie v Sabinove, do polovice 30. rokov to bolo trojazyčné mesto. A ľudia boli navyknutí, že doma po šarisky a na úrade po maďarsky, tak museli byť tabuľky všade, aj v Prešove, aj v Sabinove, Obranove, Hutorce slovensky. Tak to bolo napísané na úradoch na škole. Hej. Takže aj takúto skúsenosť máme, lebo zase nie, jak Maďari vravia, že sa 1000 rokov hovorilo jedným jazykom, áno, latinským, hej. Do roku 1867 bol úradný jazyk latinčina, až po nastupe maďarizácie prišlo vlastne ku pretlačaniu maďarského jazyka aj pre iné etnika, ktoré ale v súčte tvorili väčšinu Uhorsku nad Maďarmi. To si tiež treba uvedomiť, hej. Dokonca aj keď sa formovala Československá republika, tak jeden z názorov bol, že by hlavné mesto Slovenska malo byť Budapešť. Kvôli čomu? No žilo tam viacej Slovákov ako Bratislava, vtedajšie, hej. Nám sa to teraz vidí bizarné, ale vtedy to bolo normálne na stole. Čiže ak porovnáme Uhorsko a Československo, je to diametrálny rozdiel, ale nedá sa nevidieť snaha o bohemizáciu nášho územia. Žiaľ. Aj na Podkarpatskej Rusi máte ešte, v Užhorode som videl bustu pre ako vďak osloboditeľovi Tatičkovi Masarykovi. A podkarpatskí Rusini dodnes spomínajú na roky Československa ako na tie najplodnejšie, no bodaj by nie, lebo potom viete, čo sa dialo ďalej. Takže ako sme spomínali, v ČSR bola obnovená Matica Slovenska, taká, ktoré tu dnes sme, vznikali slovenské strany, spolky. Čiže niečo nové pre nás, hej. Hlinka však zažíval aj politické prehry. Jednou z najťažších rán, ktoré musel prežiť, bol proces proti Vojtechovi Tukovi. Po vystúpení z Hlinkovej Slovenskej ľudovej strany z koalície sa strana musela znovu formovať a meniť taktiku boja proti centralizmu. Hlinka sa snažil zjednotiť národné síly aj dialogom s evanjelikmi, pričom s Martinom Razusom založil tzv. Autonomistický blok vo Zvolenie v roku 1932. Ich snahou bolo ísť spoločne do volieb a dosiahnuť autonómiu v praxi. Možno sa nám to vidí smiešne, ale v tom čase ešte delenie na Slovákov v rámci slovenského národa interne na evanjelikov a katolíkov, tá konfesionálna bariéra bola ešte pomerne silná. Dnes už sme po koncilovej dobe a ekumenizmus je tak silný, že toto už nehrá rolu, hej. Takisto treba spomenúť, že Hlinka sa v roku 1933 zúčastnil pribinových oslav v Nitre. A hoci pôvodne nemal rečniť, zhromaždenie si jeho slova skandovaním doslova vypýtalo. Hej. Na tribúne bol Hlinka, samozrejme ako ryba vo vode, bol to vynikajúci rečník a očití svedkovia potvrdili, že Hlinková reč bola najviac strhujúca na celých oslavách. Bolo to naozaj nevhodné gesto zo strany československej vlády Hlinku vyškrtnúť z oficiálneho programu a následne potom boli aj trošku problémy, pretože dav bol natoľko rozvašnený, že údajne, no uvádzajú to niektoré policajné zoznamy, vyjadroval nejaké protičeské a šovinistické hesla, čo zase bola voda na mlyn nepriateľom Andreja Hlinku. Ale najväčší vlastne ten otras Hlinka zažil pri Vojtechovi Tukovi, ktorý založil Rodobranu. Chcel stranu fašizovať, ale neberte to zase v tom zmysle, ako poznáme ten pojem dnes. V 20. rokoch bolo fašizmus moderné európske hnutie. Ku nám prišlo paradoxne zo západu, takisto ako komunizmus. My sme asi jediná krajina na svete, kedy tieto dve ideológie zhubne prišli zo západu. Z Čiech, národní obec fašistická pod vedením Radola Gajdu. Ňou sa inšpiroval aj Tuk, ale samozrejme aj Mussolini a zakladal tzv. Rodobranu. Ochránku, SBS-ku, pretože Hlinka bol počas svojich verejných vystúpení aj fyzicky napadaný. Takže tí muži mali čierne košele, nosili taký biely vyšívaný dvojkríž a boli ozbrojení valaškami, mali klobúky a chránili Hlinku. Následne samozrejme už bol ten nápor na republiku silnejší a sa rozpadala v 38. 39. tak práve Rodobrana sa stala základom tej elitnejšej, hovorili o sebe, že sú zaslúžili najviac autonómiu zložky v rámci Hlinkovej gardy, ktorá bola teda pomenovaná
na jeho počesť, ale on s jej vznikom nemal nič spoločné, ako sa niekedy mylne uvádza v niektorých mienkotvorných médiách, žiaľ. Ešte jednu vec sa vám ospravedlním, som zabudol, je to veľmi dôležitá vec pri Hlinkovom živote, a síce Černovská tragédia. Išlo takto. Moji maďarskí kolegovia, historici, keď s nimi besedujem, tak mi stále vyčítajú, že zámerne túto udalosť zveličujeme, pričom bolo aj x iných incidentov, aj proti Maďarom zo strany Slovákov, ja teda o nich neviem, ale nehovorím, že neboli. Ale jedno je však isté. Černovu môžeme nazvať Betlehemom slovenskej štátnosti, lebo vtedy si nás všimol svet a vlastne aj zahraničný odboj pred prvou svetovou vojnou mal čím argumentovať, že Uhorsko nie je také dobré na spolužitie x iných národov, ako sa samo prezentuje. A zastali sa nás vysoké osobnosti z kultúrneho života ako Björnson, prípadne Robert William Seton Watson, ktorý užíval aj meno Scotus Viator, dokonca napísal knihu Národnostná otázka v Uhorsku. Ako titulku tam dal podobizeň Hlinku, ktorá bola aj na plagáte pre túto akciu, keď ste to videli. Lenže pramenilo to hlavne z cirkevného sporu. Je zvláštne, že Hlinka agitovala za Vavra Štobára, s ktorým bol potom následne, boli síce v motrovskom vzťahu, ale počas prvej Československej republiky sa ich cesty rozišli a stali sa politickými protivníkmi. Ale keďže Šandor Parvy, spišský biskup, sa ho to dotklo, že Hlinka ako jeho kňaz agituje za Panslava, tak ho suspendoval. A ten kostol, ktorý si Černovci najmä z pozície a podpory Hlinku sami svoje pomocne posvetili, nechceli ani počuť o tom, aby ho svetil vybraný kňaz Pazurik, ale aby to bol iba Andrej Hlinka. No, tak samozrejme tam došlo ku strkanici a na mieste ostalo 15 mŕtvych. Dlho sa čakalo aj za lekármi, tam ležali po hodiny na ulici, ale vďaka ich krvi sa slovenská otázka dostala na svetovú úroveň, že sa to konečne začalo riešiť. Lebo nejakí Francúzi a Angličania nemali potochy o tom, že tu žije slovenský národ. Ak by monarchia sa nebola rozpadala, tak by sme boli asi na úrovni Goralov alebo Kašubov v severnom Poľsku, nejaká etnická skupina. Ale myslím si, samozrejme môžete oponovať, však bude to aj diskuzia, verím, že Černova vlastne znamenala začiatok zrodu neskoršej štátnosti a dokonca uznal to aj prezident Beneš, ktorý 27. septembra 1936 Černovu navštívil a sám hovoril podobne v tomto duchu. Samozrejme, že keď bol pred Hlinkom a blahoželal k narodeninám, tak hory doly mu sľuboval ohľadne autonómie, ako náhle bol v Prahe, tak nelze vyhovieť. Jednu ešte vec vám k tomu chcem povedať. Síce biskup suspendoval Hlinku, určil Pazurika na posviacku, ale, a prišlo to neskoro, Pius X. pápež neuznal túto suspenziu. Trošku sa zastavím, sme na teologickej fakulte, tak mi dovolte jednu poznámku. Pius X. bol pápež veľmi svätého života, má taký bizarný životný príbeh naozaj. Vám ho veľmi odporúčam, najmä za komunistov vychádzala taká knižka, sa mi zdatovala, volala sa Plčiaci oheň, je to jeho životopis. A tento svätý otec bol dlho posledným kanonizovaným pápežom. Až prišiel rok 2011 a sa to rozbehlo hej s tými pápežmi, lebo veľmi ťažké je vyhlásiť za svätého pápeža, totiž sa musí každá jeho encyklika prejav prejsť, či tam náhodou niečo nie je, čo by mohlo tomu brániť. Ale už ak Jan 23., Jan Pavol II, teraz nedávno Jan Pavol I, blahoslavný Pavol VI a tak ďalej, sa to roztrhlo v rece s nimi, ale posledný, naozaj kanonizovaný bol Giuseppe Melchior Sarto, vlastným menom sa volal Pius X., ktorý vládol od roku 1903 až do 1914. A pri ňom je zaujímavé to, že sa zastal Andreja Hlinku. Dokonca aj on práve vyhlásil za blahoslavených košických mučeníkov. Takže to len taká menšia odbočka, ktorú som, prepáčte, zabudol na začiatku. A vrátime sa teraz ku veľmi zvláštnej veci. Spomínal som, že Andrej Hlinka bol veľmi
výrazná osobnosť a že v roku 2018 sa jeho zasluhy, no v médiách som nenašiel, že by boli nejak pretraktované natoľko, koľko by mali, ale 5. júna 1938 priniesla delegácia amerických Slovákov na čele s doktorom Petrom Hliadkom originál Pittsburghskej dohody na Slovensko, aby jasne Slováci videli, že ten podpis Masarykov nie je falošný, ako on tvrdil. Už bol síce po smrti, ale o to išlo. Ináč, ešte jedna odbočka, prečo sa Beneš stal prezidentom? To je tiež veľmi zaujímavá vec. Jemu chýbali hlasy na to, aby bol zvolený, no tak požiadal koho? No práve Hlinkovú Slovenskú ľudovú stranu, ktorá tento názov nesie od roku 25, lebo boli tu lidáci na čele s Martinom Mičurom, ktorí chceli obalamutiť ľud, že by hlasovali za ľudákov, a teraz ktorých? No tak Hlinka musel podľa seba premenovať stranu. No ale po Masarykovej smrti bolo od roku 35 teda, ešte keď začala voľba prezidenta, bola ešte parlamentná, tak začal Beneš agitovať. No a nevedel sa samozrejme dohodnúť s Hlinkom, keď boli protivníci. No tak tomu robil spojku. No doktor Jozef Tiso. On prehovoril ľudákov, aby volili Beneša za ten prísľub, že Beneš dá autonómiu Slovákom do roka a do dňa. Toto on im sľúbil. Teraz si zoberte jednu vec. Čo zásluhou, respektíve kto bol hlavným príčinou toho, že sa Beneš v zahraničí vypracoval na politika a neskôr na ministra zahraničných vecí. No bol to Štefánik. A kto z neho urobil prezidenta? Doktor Jozef Tiso. A jak sa on obom odmenil? No jednému strelil do lietadla a druhému dal obraz po hej? Lebo ja ináč to nevidím. Samozrejme, môžeme teraz o Štefánikovi tu diskutovať. Ja si myslím, že súčasná ťarcha dôkazov už jasne vedie k atentátu na jeho osobu a o tom, že Beneš neudelil milosť doktorovi Tisovi, ktorý práve dnes má začiatok výročia procesu, o tom sa snad nemusíme sporiť, hej. Čiže on sa stal ministrom zahraničia a prezidentom vďaka dvom kľúčovým Slovákom, ktorých dal odprasknúť potom, ale samozrejme, že na ten svoj sľub autonómny zabudol. A zase, ako náhle už sa ho na to ľudáci pýtali, či ste zabudol, tak on obhajoval tú jednotnú ideu nie politického, ale dokonca etnického československého národa, čo je absolútne falzum. Sú Česi a Slováci, hej. On hovoril, že slovenčina je dialektom češtiny a my sme z jedného kmeňa dve halúze a takéto halúze doslova rozprával Beneš. No, ale čo sa dialo s Hlinkom? 5. júna, ako som vravel, bola veľká manifestácia za autonómiu. Keď pôjdete na námestie Pavla Ostraka zo Slava, tak z balkóna divadla Hlinka rečnil naposledy, už bol veľmi na tom zdravotne zle. Následne už sa vrátil do Ružomberka a Hlinka cítil, že leto 38 je jeho posledné. Takže zomrel 16. augusta 38. Ale ľudáci ešte v januári 38 Karol Sidor vymyslel, o ktorom sa veľakrát hovorili také hlúposti po republike, že je to Hlinkov nemanželský syn a podobné veci. To bož, keď jeho otec si zmenil meno zo Sidor na Hlinka, tam boli tiež nejaké vraj podozrenia, boli v príbuzenskom pomere a nie vo vzťahu otec a syn samozrejme. No a ich heslo bolo v novom roku do útoku. Tak si mysleli, že, a mali pravdu, že tých 20 rokov boja autonómie oni nakoniec dovršia. Čiže Hlinka zomiera 16. augusta 38 a teraz vám uvediem pár čísel. Do Ružomberka začali prúdiť davy ľudí z celého Slovenska. Boli vypravené mimoriadne vlaky a ľudia cestovali na koňoch, peši, ako kto mohol. A mesto si uvedomovalo, že zorganizovať pohreb s takýmto náporom ľudí a tak výraznej osobnosti nebude jednoduchá záležitosť. Samozrejme uvedomovali si aj to, že sa schyľuje asi k jednému z najväčších pohrebov v slovenských dejinách. Môžem vám teraz istotou povedať, že ešte väčší na Slovensku nebol. 19. augusta 1938 bol Hlinka vystavený na katafalku k poslednej rozlúčke, pričom sa rozhodlo aj o jeho balzamovaní jeho tela. 21. augusta sa konal samotný pohreb. Čísla čo do počtu ľudí prítomných na pohrebe sa rôznia, ale kňazov bolo 900 prítomných. Kňazov bolo 900. Zároveň asistovali tam 4 slovenskí biskupy a
A Beneš neprišiel osobne, ale poslal predsedu vlády Milana Hodžu. Ľudí bolo okolo 100 000, hej. Najlepšie čísla, v ktorým som sa dopracoval, sú vraj tie, že 100 000 sa poklonilo pri katafalku od 19. do 21. a pri pohrebe bolo približne 70 až 80 000 ľudí. Toto hovoria policajné záznamy. Zároveň boli tu prítomní poslanci, senátori, zahraniční hostia, americkí Slováci. Čiže smrť takéhoto muža dočasne zjednotila aj mnohých jeho politických protivníkov, aj navzájom. Prišli sa s ním rozlúčiť a napriek predošlým nezhodám našli aspoň na Hlinkovom pohrebe spoločnú reč. Medzi prítomnými bol aj podnikateľ Jan Antonín Baťa, či mnohé iné významné osobnosti verejného života. Čiže treba ešte povedať aj k tomuto, že pohreb sa konal, to je taká perlička, 21. augusta 38, mal 30 rokov, asi viete, čo sa v Ružomberku stalo. Tam došlo 5 spojeneckých ármad Varšavskej zmluvy, hej, presne 30 rokov na rok a na deň po Hlinkovom pohrebe, keď to vôbec samozrejme nesúvisí. Hlinkové telesné pozostatky boli najprv uložené na jezuitskom cintoríne, a práve v tom čase bolo rozostávané taký veľký pamätník pre tých Ružomberčanov, ktorí bojovali v prvej svetovej vojne. Ale mesto rozhodlo, že nebude z toho pamätník pre vojakov padlých v tzv. Veľkej vojne, vtedy ešte nerátali s tým, že bude aj druhá. Takže volali ju Veľká vojna. Ten výraz prvá svetová prišiel do dejín až po roku 1945. Tak sa rozhodlo, že Hlinka bude uložený v mauzoleu a bol tam prenesený v októbri 1939 až do marca 1945. Vtedy na pokyn, respektíve ešte skôr, na pokyn ministra vnútra Šania Macha bolo uložené v dome svätého Martina. Údajne do neho strelil sovietský vojak počas invázie 68, lebo truhla sklenina, ktorú teraz máte v mauzoleu, je prestrelená. Ale či je to pravda, alebo nie, o Hlinkovom tele sa kolujú rôzne famy a legendy dodnes. Jeden pán na Ružomberku stále každoročne je tam stretnutie na jeho výročie smrti. Jeden pán hovorí, že on presne vie, kde leží a so 4 ľuďmi chodí ho stráž, že to je v Poľsku a že pred smrťou mi prezradí, kde to je, aby som ja prevzal stráž a takéto veci. No, neviem, že urobte si o tom obraz, ak chcete, je to, by som povedal, už z roviny historickej fantastiky. Také malé postscriptum k jeho životu. Hlinka sa autonómie nedožil. To, za čo celý život bojoval, sa stalo skutkom až 6. októbra 1938 v Žiline. Po vzniku Slovenskej republiky 14. marca 1939 sa stal predmetom kultu a uctievania. Boli po ňom pomenované organizácie, ulice, námestia a tak ďalej. Slovenský sneh prijal zákon o jeho zásluhách 25. apríla 1939. Po roku 1945 sa prešlo do úplne opačného protipolu. Osobnosť Andreja Hlinku sa mala vymazať z pamäte a ak sa aj spomínal, tak len výlučne negatívne. Otec slovenského fašizmu. To je úplne kúzelná veta, ktorú hovorili niektorí českí historici. Boli mu pripisované najhoršie zločiny proti ľudskosti, hej, a načím dodať, že Hlinka naozaj zomrel v auguste 1938 a jeho pohrebu sa zúčastnila aj delegácia ružomberských Židov, ktorí mu dokonca vo svojich novinách venovali aj nekrolog. Hlinka niekoľkokrát zdôrazňoval, on samozrejme mal nejaké antisemické výpady, to bola vtedy súčasť, by som povedal, doby, ale častokrát zdôrazňoval, že on nie je jeho strana antisemická. To, čo sa stalo po roku 1942, by ho asi nemilo prekvapilo s niektorými jeho spolustraníkmi, ale zároveň advokáti jeho boli Židia. Keď bol v procese počas ešte Uhorska, tak on si ich volil. Takisto, keď zakladal družstva alebo aj nejaké peňažné ústavy pre ľudí, tak to robil spolu so Židmi a vzťah medzi ním a Židmi ružomberskými bol bratský. Oni to aj na pohrebe svojou prítomnosťou dokázali, aj to, že mu napísali nekrolog, stojí za reč. Lebo veľa razy sa o ňom hovorí v tých najhorších farbách a toto sa samozrejme naskôr vymazáva. Žiaľ,
časť slovenských historikov, respektíve žurnalistov, má selektívny prístup ku dejinám. Chcú vám nanútiť svoj názor a preto vám ponúkajú len jednu farbu s tým, že spoliehajú na to, čo samozrejme sa niečo deje, však máte vlastný život, problémy a tak ďalej. Nemôžete dennodenne sedieť v archíve a skúmať. Hej. Mne sa stala taká nepríjemná vec, 5. júla 2019 som sa stretol s nebohým, nedávno zomrel 14. novembra, pán profesor Trautner, a on mi tvrdil, že jediným autorom židovského kodexu na Slovensku bol biskup Vojtašak. No. Hej. A pritom vieme dobre, že to bol doktor Tuka a že Vojtašaková reakcia na kodex bol pasierský list proti kodexu. Ale on samozrejme, keď to povie hovorím, my všetkých ľudí potrebujeme, aj smetiarov, aj baníkov, aj upratovačov ulic, ale keď to povie pred societou, ktorá od vidím do nevidím pracuje a neskúme tieto veci, tak to uveria samozrejme a potom už je problém, lebo taký národ, ktorému stále ho oblúkujete, už ho môžete aj ľahko ovládať. Stačí, že do neho vsejete strach nad vlastnými dejinami. Čiže posledné vety. Objektívny pohľad na osobu Andreja Hlinku sa objavil až po roku 89. Obnovené Hlinkové slávnosti v Ružomberku sa stali výrazom snahy o obnovenie Slovenskej republiky, k čomu došlo 1. januára 1993. Všimnite si 39-93, len prehodíte čísla, máme prvú a druhú Slovenskú republiku. Po Hlíkovi bolo pomenované, ako sme spomínali, vysoké štátne vyznamenanie. Objavil sa na 1000 korunáčke a Národná rada Slovenskej republiky deň pred tým výročím černovských udalostí prijala podobný zákon o zásluhách Andreja Hlinku, taký, ako bol aj v apríli 1939, čiže to bolo aj v októbri 2007, keď sa nemýlim. Hlinka je tak neodmysliteľnou súčasťou národných dejín. Takže to je tak zhruba v celku všetko. Mám tu samozrejme pripravenú čiernovú etonómiu, ale to už by som vás asi uspal. Takže skôr ideme na besedu? Dobre. Odpoviem len na také otázky, ktoré budem vedieť. Keď chcete vedieť, kde je uložený Andrej Hlinka, dopredu hovorím, neviem.